výdych po tomto zápase, asi zase za kameň padl. Tak obrovský výdych, zase obrovská dráma, ale tieto predĺženia máme natuty, takže už to trochu poznáme. A veľké víťazstvo si myslím a obrovský úspech, že keď to porovnám možno aj s tými dvomi finále v tom slovenskom pohári, tak si myslím, že aj to je veľký úspech, ale toto ešte nás prehúplo do tej Európy, zviditeľní nás to, pomôže to klubu po všetkých stránkach, takže asi najväčšie víťazstvo. Aby sme mohli zhodnotiť ten zápas, čo vlastne? Myslím si, že ten prvý polčas sme veľmi dobre hrali, boli sme aktívni, dali sme prvý gól a mali sme tam ďalších dosť, myslím, že takých situácií, Tyčka, Miky tam mal veľkú šancu, niektoré sme nedoriešili a v podstate to Dnipro malo jednu strelu, myslím, tam z 25 metrov a nič iné. Potom do druhého polčasu sme chceli na to nadviazať, ale to Dnipro ukázalo tú kvalitu, to, čo sme očakávali, že proste to držanie lopty dokážu nás zatlačiť hlbšie a vyústenie toho bol ten vlastný gól, ale potom sa zase tá hra vyrovnala a dostali sme sa zase do toho zápasu, že tam pracuje strašne tá hlava a zase sa ten zápas tak vyrovnal a v podstate potom tá červená karta to preklopila na našu stranu a už som to tu spomínal, že v podstate išli sme do druhého predĺženia a som si tam postavil mužstvo a pýtam sa ich teda, či to ideme dotiahnuť na penalty alebo proste ideme na to víťazstvo hrať a proste všetci sa zhodli, ideme to rozbaliť ešte, ideme dať ten víťazný gól. Dali sme dole v podstate košu, dali sme tam útočníka, takže sme z jedného stopera stiahli a nakoniec sa nám to vyplatilo, že sme tam ten jeden gól dotlačili. Teda sa hovorilo o tom, že bude len 600 fanúšikov Trnavy, ale napokon celý štadión skandoval Spartak Trnava, čo na to hovoríte? Nie, že som mal pravdu pred zápasom, že Slováci držíme spolu a fakt tí ľudia boli perfektní a bolo obrovská tá energia cítiť, že keď už sme sa dostali pod tlak, keď oni vyrovnali, tak vtedy potrebujete sa nadýchnuť, do niečo sa oprieť a vtedy si myslím, že tí chalani cítili tých ľudí, lebo ja som ich cítil, na lavičke sme ich cítili a z dvoch strán sa prekrikovali a obrovskú energiu po rôznych šmíkačkách, ja neviem, súbojach a to nás vytlieskali, takže strašnú takú energiu a emóciu to dodávalo tomu zápasu a nakoniec si myslím, že aj krásny taký happy end a pekný zápas videli tí ľudia. Pán tréner, Spartak Trnava ukázal, že v predkolách konferenčnej ligy, že je konkurencieschopným tímom a úspešným. S čím budete vstupovať do skupinovej fázy a budete aj posilňovať tým na určitých postoch? Posilniť, to sme sa bavili, že budeme potrebovať nejaké možno 3-4 pozície, aby sme aj v tej lige stíhali a ešte aj ten slovenský pohár sa začína. Do čoho, s čím budeme vstupovať? No netuším, s čím budeme vstupovať, tak ďaleko nejsem, nad tým som ešte nerozmýšľal, ale skôr si myslím, že teraz to tak odľahlo, môžeme si viac menej tú skupinu užiť, aj keď tam ide samozrejme aj o peniaze, o body, o prestíž, takže uvidíme, čo tá skupina prinesie, jakú nám myslím, že zajtra už sa losuje, vylosujú, ale je to taký pekný úspech a pekný aj darček pre tých fanúšikov, čo sem prišli a strašne veľa nám aj fandilo, si myslím, po celom Slovensku pri televízoroch. Čo pre vás znamená tento postup osobne? Asi najväčšie víťazstvo, ja keď si to zoberiem, tak v podstate my sme tu chalani, ktorí sme vyšli z dorastu a v podstate či ja, či moji asistenti, Majo Hodulík, Tomáš Pristáč, Mišo Kukučka, všetci sme boli pred 2,5 rokmi ešte len v mládeži a teraz sme vyhrali prvý rok v finále pohára, druhý rok a teraz sme dostali Trnavu do Európy, takže hovorím, že trošku takí šťastlivci sme a veľké víťazstvo pre nás. Včera sme spomenali Jolikov, Pavra alebo Listovský a potom sa ukázalo, že vyťahli Košičana a Košice hral gól a postupila Trnava. Áno, Buky v podstate sme zvažovali, či pôjde od začiatku alebo nie, ale má zranenie. Tak on nebol ani 100% fit, vyzeralo to, že nenastúpi a nakoniec potom, neviem, všetky možné tabletky si dal a neviem čo všetko, tak išiel do toho zápasu a nakoniec bol odmenený, ale on je presne ten strelec aj v tých finálových zápasoch, aj toto, že proste má to asi, ja neviem čo, v sebe alebo niečo, takže som za to rád, pretože aj on musí byť šťastný, mal tu celú rodinu, veľa kamarátov, takže pekný večer má aj on. Ďakujem. Ďakujem.